Milanovo správanie vo mne zanechalo určité pochybnosti. A tak som sa rozhodol využiť možnosť jemne na ňo dohliadnúť s pomocou skrytej kamery. Viazne komunikácia s Milanom. Rozhodol som sa, že ho zavolám do Bratislavy, pretože váha mu stále nejde dole. Ale mal prísť, neprišiel, telefón nezdvíha. Prosím. Milanko, servus. Servus. A kde si ty? No chorý som doma. Veď si zadýchaný. Teraz som zadýchaný. Veď si pred sekundou dýchali jak lokomotíva. To bolo počuť telefóne, že je zadýchaný. A on mi povie, že doma leží, tak ako, ja neviem, tak možno si myslíš, že som fakt, že pako, ale proste ja som mu to neuveril.